Po tu, Jango. To čo si povedal? Ty si to nepovedal do hry, že po tu, Jango. Nie. Tento tu, pán policajt, tento tu ma vykropil v banke. Budete to nejako riešiť, že tady alebo... pan určitě chce právní pomoc. Až se probere, tak určitě vám řekne, že bude chtít právně zastoupit. Buďte takí ochotní, zavrite si teraz piču. Poďme ich vyločiť. Ideme do vodať, alebo jak to? Ja im poviem, že choďte do toho obchodu. Počúvajte chalani, akože v kľude, hej, v kľude. Choďte pomaličky od toho obchodu, tu. Rýchlo, nech to bude rýchlo. Ale rýchlo, okej. Počúvaj, daj svoje ručky, hej, daj svoje ručky. Prečo tu keby náhodou policajci. Zlíka přiletěl, kámo, co mě budeš lutit, vole. Já mám jako takhle. Čo? Počúvaj, daj svoje ruky rýchlo. Nie, ja ti to nezoberiem, ja ti to nezoberiem. Počúvaj, poď do obchodu, okej? Poď do obchodu. No, však jasné. To je jedno. Daj svoje ruky, okej? Daj svoje ruky. Môžem sa aspoň prezliesť. Ja ti nechám peniaze. Počúvaj. Raz, dva, tri. To je, pičo. To nemôžeš zabiť. A počúvaj, dropni mi aspoň 1000, potrebujem sa tiež prezliesť, dropni mi 1000, buď taký dobrý. Dropím ťa. Sorry! Wow! Počkaj. Nie, dobre. To pokropené. Zdravičko, počúvaj, ty si gangster? Halo, počúvaj. Ty si gangster? Počúvaj, ty si fialový gangster? A ty si fialový gangster? Wow, jaké auto, wow. Utekaj! Zrazu. A ruky nech dá. Vystup si. PDčko po mne pôjde pozrieť. Zdravičko, počúvaj. Nemáš náhodou na predaj nejaké zbrane, lebo ja som teraz nový v meste, kúpil som si akorát auto a nemám žiadne zbrane, náhodou nemáš nejaké zbrane. Počúvaj, kľud. Však ty si koľko čistil, sa Lukáš, prestaň. Čo Boris, môj kropím, sorry, ale Boris nechcel kropiť. Nejde, a čo mne ide prehľadať? Lebo je prehľadať. Čo mne ide? Poď preč. Lebo je Wow! Pamčo! Pamčo! Rýchlo, sadaj, to čo bolo? Čo sa deje? No mes brokonicu začal Boris pána skropiť. Lebo je Wow! Ja mŕtvej. Ja som vás strátil. Počúvaj, brokovnica, s brokovnicou, počúvaj. S brokovnicou, tuto nefunguje. Čerej, tam nehru. Pozor, policajti. Počúvaj, píšeme si listok. Píšeme si listoček. Jano, dávaj, Jano. Poď tu. Rýchlo. Berem auto. Wow, kropky! Jak si ho otočil, tebe všíme! Závaj mi do benga, ste v piči. To je to? Neutekajte, mu tečeš. Á, díky moc, brako, Oni zrátil, utekaj, rýchlo, utekaj. Dobre, musíte vystúpiť z toho auta, lebo oni vás poznajú. A kropia toho borca. On sa obetoval pre vás, oni ho strieľajú na jedno apko. Ho zabili. Bude na videjku. Čo sa deje? Vystup, Jaro. Budeš na videjku. A Boris sa striha. Dobre, on carry. Ruky! Počúvaj, daj svoje ruky. Počúvaj, ale ho Nie, nekrobo! Nekrobo, lebo to nepôjde lotiť, sa to mega. Ideme, čaute. Nekrobo, lebo to nepôjde lotiť, si je tak dva ličejko. Ty vieš, že nejde lotiť, keď Boris je mŕtvy, a ty aj ten kropič, jak je tak kámo, proste úplne. Ale to čo mne ide lotiť? Boris kropí a sa smeje. Úplný psychopat, kámo. Lebo Joro kropí, chápeš, úplný debil, kámo. A príde a že Dostal som permu. Za? Fakt? Permanentne bez UB.
Za čo? A na hlavných nie, lebo na Kurva. hlavných je pasiv, tam keď takoho zabiješ, si v piči. A Boris za mikro a do vás búra. Kokot. Chod za tým čiernym furt. Prečo to nebudeš jebe? Nie, tu doprava, tu Tu doprava. čo je? A tu čo je? To nič výstup, tu dáme. Čakaj, hej. No, máš to tu M-ku. Mier na ňo a povedz a krič ruky. Hej, čo robíš? Čo robíš? Sorry. Počkej, ja som... Ruky! Sorry. Čo sa deje? A prečo nič nevidím? Lutni ho. Nechaj, ja prohľadám. To- Ja nie som A to, pobíjený. môžem lutiť policajta? Počkej, promluv. Ne, no jenom peníze, že jo? Počúvaj, Zlepší hlasno. počúvaj. Odlož to! Počúvaj, keď sa s ňou bavím, počúvaj. Zabij ho. Nič, borci, kropieme ho. Kropieme policajta. Kropte rýchlo. On si dáva panek. Prečo kropíš? Však si máme, kropíme Ty si ho. nebil. Kropte ho. Čo sa stalo? On ho vyjebal. Jdeme, Dávaj, ideme. Utekaj! Dávaj, Janko. Utekaj, stánielka mu! Vystu, rýchlo. Tu je najlepšie auto. Poďme za nimi, že na neho najdú. Nie, utekaj, hej, máš 100 000. Hej, mám 100 000 na banku, mám 100 000. Dobre. Kufr. Môžem sa Vemte pozrieť? si to. Jo, vem si. Ó, ja mám tiež. Dobre, schovaj to, nejaký Boris tu je. Čau. Čauko. Serus. To je, Máte prodá nějaké gany? to je ten Boris, ktorého si vykropil. No to. Nie. Jak vieš? Je to, on sa zdá, že to je on. Máme na predaj, chceš? A pistolku máš taky. Mám, to mám. Za 20 000. Pistolka za 100 000. Ve fullu. A nějaká normální pistolka. Pistolka ve fullu! No, mám kombat. Wow. Oh, sorry, mucha. Pohodě. To bylo nové. Ah, mucha. A pre... Nech sa. Počúvaj, Trial, máš plus rep, díky za ten milión. Trial, díky za ten milión, dám ti plus rep, okej? Chci se zeptat, jak dáme pečka? Čo? To si počul, jak Boris rozprával. On má 90 rokov. Takhle šílený už, jo. Počúvaj, Trial, to byl Joy. To by nic nemusím říkat. Aha, OK. Dobre, díky. Pan Max, dal by si mi revive. Prečo si nám freezol? Halo, Trial, No? prečo si nám freezol? Zvedni ruce. Ja nemám ten milión, to byl Joyk. Wow, jaký drift! To čo dal Borec? Vykropiť rýchlo. Čo, on nejaký drifter tebe šíbe? To čo on robí? Zastav, kropíte. Zastav rýchlo. On nejaký drifter tebe šíbe, ako čo on robí?